Dobrý deň, milí poslucháči, hlási sa štúdio ATV, od mikrofónu pozdravuje Iveta a vítam vás, ako už aj zvučka napovedá, tí, ktorí sú pravidelní poslucháči, vedia, že nasledujú fenomény v liečebných metódach alebo fenomény v liečebných metódach a je to číslo 2 v rovnakej téme, ktorá odznela minule. A vítam svojho hostia, pani Natáliu Sabovú, a pohovoríme dnes opäť o skenare. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Veľmi sa teším, že sa znova počujeme. Áno. A že vám môžem zase niečo pozdieľať. To sa teším aj ja, pretože dnes je Rímska 2 ako keby a my sme sa dohodli, že budeme hovoriť, teda nadviažete na minulú tému a potom by sme poslucháčom by som povedala, nie že priviedli, ale by sme nastolili taký nový projekt, ktorý vy máte, ten sa volá Skenár Akadémia Slovensko a o tom tiež teda budeme prosiť, aby ste pohovorili bližšie. Takže dávam vám slovo a už počúvam. Nech sa páči. Ďakujem. No, celý ten projekt Skenár Akadémie Slovensko vznikol na podklade toho, že, jak som vám spomínala už v prvej relácii alebo v prvej časti, že tak som bola nadšená, aké som mala výsledky v tej skenár terapii a ako telo dokázalo reagovať a regenerovať, že som začala chodiť na preventívnu medicínu a robiť malé prednášky o skenár terapii s takým veľkým nadšením, že keď im ukážem, čo to dokáže, tak ma vlastne tam uvítajú a začneme postupne meniť vlastne celú medicínu a pomáhať ako keby pacientom. Nechcem tým povedať, že nepomáha klasická medicína, ale proste, že zmeníme trošku prístup. No samozrejme, nebola som nejako veľmi uvítaná a bola som z toho veľmi sklamaná. Takže tá moja predstava, že proste budú dvere otvorené a bude proste nová zmena, tak nevyšla. Tak potom som si povedala, že ak táto zmena nemôže ísť z hora dole, tak pôjde z dola hore. Takže som sa snažila vytvoriť ako keby prvé skriptá a začala som učiť rodiny. Čiže mamičky, ktoré chodili ku mne na terapiu, zvládli sme, že akutné zápaly detí, najčastejšie tie sople, vírózy, bolesti brúška, tak tie maminy mali proste takú ochotu, že naučiť sa to a aplikovať to doma. Takže som si povedala, že áno, skenár terapia, čo bola a je stále vízia profesora Revenka, ktorého som spomínala, že je zakladateľom tejto metódy, že raz skenár terapia vlastne bude ako keby domáca terapia, rodinná terapia a že v podstate by to mohlo byť vybavením každej rodiny ako malá lekárnička. To je jeho sen, je to aj môj sen, aj sen vlastne celého nášho tímu a naozaj za sebou máme vyškolených asi 500-600 rodín na Slovensku už, ktorí naozaj používajú skenár a vedia si doma zvládnuť rôzne akutné stavy. Aspoň na začiatku vždy mamičky mi hovorili, že aspoň v noci nech niečo majú, aby tú noc prežili, lebo noc naozaj, ak dieťa ochorie, je taká dlhá, nekonečne dlhá, čakáte na ráno. Ale práve použitím skenáru veľakrát sa veľa vecí zmenilo. Tá skenár terapia je vlastne dobrá v tom, že akýkoľvek je stav, nechcem povedať, že má nahradiť doktora, konzultáciu s lekárom, ale ako som vám vravela, že naše telo naozaj dokáže spúšťať svoje mechanizmy liečenia, samoliečenia, tak ten skenár len podporuje práve to telo, aby ak prichádza nejaká nerovnováha v tele, pre laikov môžem povedať baktérie, vírusy a spustí to nejaké ochorenie, tak skenár dokáže to telo veľmi dobre naštartovať a zintenzívniť tú imunitnú reakciu. Čiže potom tá celková doba uzdravovania sa nám veľmi skracuje. Ale najlepšie je to, že tým pádom tá choroba sa naozaj uzdravuje v tele a nepotláča. Pretože väčšinou ako tá liečba v tej klasickej ako keby medicíne je trošku príznaková, a skôr pri tej teplote, horúčke alebo pri bolestiach skôr podávame rôzne lieky od bolesti alebo od horúčky. Čím nechcem povedať, že niekedy nie je potrebné, ale skôr ide o to, že toto je signálom niečoho, že sa niečo v tele deje a imunita vlastne začína pracovať. A týmito liekmi my to potlačíme. A skenár vlastne dokáže práve túto reakciu podporiť
a aby sa vlastne tá bunka nedostala nám potom do chronického štádia, ale stále sa dokázala z akutného hneď vrátiť do normálneho stavu. A s týmto máme naozaj veľmi pekné výsledky a hlavne som vďačná teda tým rodinám, lebo tak, jak som tiež spomínala minule, že som potom na tie 3 roky odišla do Ameriky, takže som stratila kontakt s tými rodinami a keď som sa vrátila a prišli, neviem, že sa niečo pokazilo na skenár, alebo bolo treba niečo vymeniť, alebo prišli si kúpiť sondu. A tak viete, ja už zabudnem niektoré tie priezviská, ale keď ich tak uvidím vo dverách, že vy žijete a používate skenár. A oni, že jasné, že už aj moje deti som naučila, vnúčatá, a že oni si vedia už ošetriť proste tie svoje malé boliestky samé. Takže to je také pre mňa potom veľmi potešujúce, že to semienko, ktoré sa tam vlastne zasadí, tam potom naozaj krásne rastie a že sa to predáva ako keby v tej rodine z generácie na generáciu a majú s tým veľmi pekné teda výsledky. Nádherná. Takže Nádherná. A toto je vlastne ako ten projekt Skener Akadémie Slovensko, že my sme vlastne vytvorili školu už spolu aj s mojimi kolegami, kde garantom tejto školy je vlastne profesor Revenko, kde ja mám aj oficiálne povolenie prekladať a učiť celú jeho metodológiu, čo sa týka skenár technológie. A zase tie rodiny, ktoré sú u nás ako vzdelané a učené, tak oni zase sa môžu s nami ako s lekármi, sme tam 2 doktorky, konzultovať proste akékoľvek rôzne stavy, ktoré sa im odohrávajú v rodine, aby mali proste pocit bezpečia, či postupujú správne. Takže preto chcem aj povedať, že tá rola ako toho doktora, ktorý vyštuduje, naozaj je aj potrebná, ale je veľmi dobre potom to zdieľanie práve s tými rodinami, kde vy vlastne potom dávate ako keby takú možnosť tej mame, babke, lebo často máme babky, ktoré sa prídu a učia, liečia si potom tú svoju rodinku a vnúčatá, sa stávajú vlastne aktívnou súčasťou toho liečiaceho procesu. Čo si myslím, že je veľmi pekné a efektívne a hlavne sa potom, myslím si, že ako z dlhodobého hľadiska dá veľmi pekne aj zefektívniť a ako keby odľahčiť tú klasickú medicínu alebo toho detského lekára alebo všeobecného, pretože veľakrát viete, že veľakrát prídu ľudia alebo skôr potrebujú ako keby nejakú len pomoc a tí, ktorí skutočne potrebujú pomoc, tam dlho čakajú v čakárni. Čiže naozaj ten projekt je taký ako keby dlhodobý, že to nie je len ako domáca lekárnička, ale naozaj ako postupne aj meniť vlastne tie ambulancie, polikliniky a ten prístup a tú prácu ako keby lekára a rodiny dávať do určitej nejakej úrovne dobrej komunikácie a zdieľania. Áno. Prepáčte, len skončím do toho jedným dýchom, ste to povedali. Všetko je úplne nadšená som, čo hovoríte. Len by som sa tak nenápadne spýtala, že pri presadzovaní tejto revolučnej myšlienky celostnej medicíny, lebo to je v podstate celostná medicína, narazili ste na nejakú legislatívnu, nejakú proste vlnu odporu alebo nejaký problém? No, nemôžem povedať, že úplne, že odpor, ako my sa stále snažíme túto metodológiu a technológiu zaradiť ako do oficiálnych terapeutických postupov na našom ministerstve. Ako je to trošku dlhá cesta, ale môžem povedať, že stretávame sa celkom s ľuďmi už trošku inak mysliacimi, aj keď sú vlastne v tej starej štruktúre a pomáhajú nám, lebo môžem povedať, že Slovenská lekárska komora, tým, že ja som internista a mám licenciu interného lekára, tak ma veľmi povzbudzuje v tom a udržuje mi licenciu. Viete, my sa musíme pravidelne vzdelávať, čiže mne vďaka tomu, že ja vlastne učím, aj sa učím stále, tak mi to držia ako skenár technológia. Takže tam máme veľmi pozitívny ako keby vplyv aj to, že nám držia palce to, aby sme to dostali tam. Samozrejme tým, že sa neustále menia nejaké pravidlá, lebo my sme sa snažili aj o akreditáciu oficiálnu, na ktorej stále pracujeme, tak áno, tým, že sa vlastne menia neustále nejako tá situácia v politike, tak áno, si nás pohadzovali medzi ministerstvom zdravotníctva a ministerstvom školstva.
ale myslím si, že aj tam sme už ako nejakým spôsobom ponachádzali cestičky a je našim cieľom to oficiálniť, aby to bola ako keby oficiálna terapeutická metóda. Dokonca teraz už máme, v máji už bude diplomová práca hotová na Slovenskej zdravotníckej univerzite. Fyziológia a rehabilitácia ako oddelenie, tak jedna študentka vlastne robí prácu s 30 pacientami, čo už je dosť dostatočné na to, že sa to bude môcť zverejniť aj v medicínskych časopisoch u nás, teda na Slovensku aj vo svete, kde sme vlastne spravili taký štandardný postup na 30 minút pre pacientov s bolestiami chrbtice v driekovej časti a s vyžarovaním do dolných končatín. Ono v podstate, išli sme do takého rizika, lebo väčšinou tá skenár terapia, jak som vravila, že ona je individuálna terapia, ale keď to chceme ako keby presadiť, tak viete, že sú dobre určité štandardné postupy a podarilo sa nám to dať na 30 minút a výsledky zatiaľ, čo už teraz dávame dokopy, vyzerajú veľmi pozitívne. Takže áno, snažíme sa o to, aby to bolo oficiálne a stále môžem povedať, že je viacej prívržencov aj z hľadiska klasickej medicíny k tomu, že tiež hľadajú nové možnosti a postupy, ako naozaj pomáhať pacientom, pretože niektoré staré postupy naozaj už v tejto dobe veľmi nie sú efektívne. Chcem sa spýtať, vy by ste aj týmto vysielaním mohla povzbudiť nejakých kolegov, lekárov, ktorí by sa tomu eventuálne vo svojej ambulancii chceli potenciálne venovať? Určite a máme aj teda naozaj veľa prívržencov v zmysle z odboru hlavne pediatrie, pretože ako ja som hovorila, napriamo som úplne tých lekárov nevedela osloviť, ale ich oslovili výsledky. To znamená tie maminy, ktoré už liečili svoje deti doma pod našim dozorom, tak zrazu tí pediatri sa začali informovať, čo sa vlastne stalo, alebo čo zmenili v rodine, pretože tie deti, keď chodili ako na klavír, zrazu prestali chodiť. Takže vlastne takýmto spôsobom sme vlastne získali tých lekárov ako keby hlavne k pozornosti, že niečo také je a naozaj ich podporujú. Ďalšiu takú škálu, kde máme celkom pekné, sú urológovia alebo rehabilitační lekári, rôzne bolesti chrbtice, skoliózy, tehotné ženy, pretože skenár terapia je veľmi bezpečná a dokáže tú tehotnú ženu sprevádzať od prvého dňa až po posledný, dokonca aj počas pôrodu a po pôrode. Je bezpečná technológia, je overená. Alebo veľakrát tie ženy majú problémy s chrbticami po 6. mesiaci a ono už ako keby klasická fyzioterapia, masáže, to už nie je kvázi dovolené po 6. mesiaci. A skenár terapia je bezpečná. Čiže tam máme naozaj veľmi pekné výsledky a potom ešte celkom pekne aj v reprodukcii, ale sú to väčšinou, my máme okolo 50 detičiek narodených, ktoré vznikli ako keby po práci na oboch rodičov, čiže na manželke a manželovi. Tam sa vlastne robia také rodinné terapie cez skenár terapiu, a ktoré si dokonca títo ľudia robia doma. My ich to naučíme a 3 mesiace trvá celá tá terapia. Minulý týždeň sme sa teda dozvedeli o ďalšom peknom úspechu, že mamička otehotnila. Ale sú to väčšinou poruchy funkčné. Hej? Samozrejme, čiže my tam tiež sa snažíme o tú spoluprácu s gynekologom. Viete, veľakrát povie, že všetko máte v poriadku a deti nie sú. Čiže toto je tzv. Funkčná porucha. Hej? Takže to je ďalšie také odvetie, kde vidím, že máme takú tú spoluprácu, alebo nemôžem povedať, že máme už 1000 lekárov, ktorí nadšene s nami spolupracujú, ale je nás stále viacej. Ja si myslím, že aj celou tou dobou, ktorá už všetko vlastne nám pomáha k tej premene, takže aj tých lekárov máme viac a je najzaujímavejšie to, že už aj sami lekári si vlastne hľadajú určitú pomoc, hlavne v tomto 3-ročnom známom období. K nám zavítalo veľa lekárov, lebo si nevedelo poradiť
alebo pomôcť hlavne tie prolongované prejavy určitých vírusových ochorení, tak cez toto si vlastne zacítili, že aha, veď to telo dokáže nejakým iným spôsobom potom pracovať. Áno, prepáčte, tu len skočím, to sme minule začali tak trošku nahlodávať, že vlastne v súčasnej dobe, kde už sme naozaj tak atakovaní rôznymi technológiami, tie klasické prístupy majú ako keby nižší efekt a v súčasnej dobe, kde už je pokus o transhumanizáciu človeka ako bytosti, dochádza k maximálne poruchovosti alebo nedostatočnosti týchto klasických metód. Čiže vlastne toto by som chcela v tej druhej časti rozobrať trošku teda, ak by ste dovolili pohovoriť o momentálnej tematike, čo nás veľmi páli všetkých, tie efekty toho neblahého vlastne by som povedala štepenia, ktoré sme nechceli. Ale ešte by som tuto nadviazala k ten, kto nás neskôr teda akože zapol, čiže vlastne nepočúval tú prvú časť. Keby ste len 1-2 minútky dali, že čo ten skener vlastne, len tak ako keby reklamu, že aká je tá metóda, že čo sa pri nej používa a čo je základom? No, je to elektroterapia, to znamená, že je to maličký prístroj, vyzerá to, detičky to často volajú, že je to televízny ovládač, aj často sa takto hrajú. Tak je to v podstate prístroj, v ktorom sa vytvára jednosmerný bipolárny prúd, ale prúd telom neprechádza, pretože anoda a katóda sa nachádza na jednej ploche. Takže cieľom je, keď sa skenár priloží na kožu, sa nám vlastne začínajú cez ten elektrický impuls, ktorý je veľmi podobný impulzom, ktoré prechádzajú našim nervovým systémom. A jak som to už spomínala minule, že naše orgány s mozgom fungujú práve cez tieto impulzy. Cez impulzy prichádza informácia do bunky, čo vlastne sa v bunke má stať, aby vlastne nastal buď nejaký pohyb alebo spustila sa nejaká obranná reakcia. Takže priložením vlastne skenáru na pokožky sa aktivuje reflexný nervový oblúk, lebo všetko to pracuje na podklade nervového systému, kde odtiaľ vlastne tá informácia cez elektrický impuls je vedená do príslušnej časti mozgového tkaniva. A výhodou ešte tejto elektroterapie je, že ona aj aktivuje vlastne C vlákna. Tieto C vlákna sú rýchlo vediace vlákna, ktoré nemajú myelinovú pošvu, čiže oni veľmi rýchlo vedú impuls a hlavne prichádzajú do autoregulačného centra. Takže výhoda tejto elektroterapie je nielen iba momentálne spustenie nejakej reakcie, ale my keď oslovíme reguláciu, ktorá u nás vlastne funguje automaticky a upravíme regulačné mechanizmy, tak dochádza vlastne k úplnému vyliečeniu daného problému, danej choroby. Regulácia je hlavne ako súčasťou je neurovegetatívny systém a to je ten, ktorý nám ide vlastne do každej jednej bunky, kde sa rozdeľuje na sympatikový a parasympatikový. Sympatikový je vlastne denný a parasympatikový je nočný. Čiže každá tá vlastne časť tohto neurovegetatívneho systému má potom určitý vplyv na bunku a reguluje ju, čo vlastne teraz má robiť. Hej. Takže práve ten skenár dokáže komunikovať a spúšťať práve tieto autoregulačné mechanizmy, ktoré potom upravujú chemické reakcie, nastoluje chemickú homeostázu, to znamená rovnováhu, a v týchto ideálnych podmienkach, ktoré sú ideálne pre daného pacienta v danom momente, sa začína pacient uzdravovať. Áno, je to jedna z ciest, krásne ste to povedali, ďakujem a ďakujeme, pretože toto som chcela naskôr tak v kocke zhrnúť, lebo je to jedna z tých alternatívnych ciest, ako doviesť človeka, jeho telo, jeho všetky telá, jeho organizmus k rovnováhe, o čo sa vlastne snaží každá metóda z alternatívnej medicíny, čiže celostnej medicíny, holistickej, a tým pádom je to veľmi dôležité pre budúcnosť ľudstva, kedy sa konečne v našom teda vývojovom stupni začneme viac venovať celkovému pohľadu vzniku choroby. 70% je vlastne psychika,
Cirka tak Áno. sa hovorí, 20 je strava a 10% je genetika. To som niekde čítala. Môže to tak cirka podľa mňa aj byť, s tým, že všetky cesty vedú do Ríma, to som už aj minule spomínala, že nie je tá metóda akákoľvek. Má viesť k tomu cieľu. A každý človek potrebuje niečo iné. Každému človeku je sympatická iná metóda. Hej? A keď už nebudú fungovať tie ihličky a nebudú fungovať tie klasické masáže a neviem aké ešte tie špeciálne masáže, neviem čo všetko, no budeme musieť sa popozerať aj po niečom inom, ako sa povie, lebo ide iný život, iná kvalita a bude treba veci pozerať aj na veci pozerať aj z iného uhla pohľadu. Áno? A aby sa zmiernilo to utrpenie, aby nebola bolesť a aby ľudia neumierali a aby jednoducho sme sa netrápili. To som tým chcela tak povedať. Áno, ja by som k tomu len dodala, že naozaj, ako jak som spomenula minule, že táto technológia pre mňa je taká trošku ako keby nadčasová, lebo ona bola vlastne tvorená pre tých kozmonautov. Čiže ako si pomôcť tam, kde tá gravitácia nefunguje a kde nemáte možnosť niečo zdiagnostikovať, keď sa niečo odohrá. A to som sa vlastne aj presvedčila, že ako ja som určitý čas robila aj biorezonanciu, ale na to vždy potrebujete, lebo všetko je základom ako keby vibrácia, frekvenčná terapia. Hej. Ale vlastne v čase toho trojročného obdobia vlastne k nám prišli aj tí ľudia, ktorí majú veľmi pekné úspechy aj s tou biorezonanciou, pretože vlastne daný program neobsahoval to novodobé, čo v priebehu tých 3 rokov bolo. A my sme vlastne zistili, že my vlastne nepotrebujeme niečo, pretože ten skenár naozaj dokáže komunikovať s imunitným systémom. Čiže jemu len bolo treba ako keby podporovať stále to, čo je telu vlastné a ono si to už poradí s tým vonkajším a cudzorodým, čo tam vlastne prišlo. Hej. Takže to bola zase taká pre mňa obrovská škola tieto 3 roky. Opäť pochopenia, že naozaj to telo, ak ho správne ako keby navibrujeme alebo nejakým spôsobom dostávame do tej správnej tóniny, tak on dokáže v akýchkoľvek podmienkach a za akýchkoľvek podmienok začať fungovať. A to je vlastne tá adaptácia, to, čo som hovorila, že základom nášho vlastne žitia a tej radosti by mala byť flexibilná adaptácia. A vtedy vlastne nepotrebujeme ako keby, a to si časom, ja si aj stále myslím, pardon, že som vám skočila do reči, že jak som vám vravela, že skenár pre mňa bol mostom z toho hrubozrného sveta do jemnohmotného a časom podľa mňa prejdeme až do tej fázy, že my keď sa takto natrenujeme, lebo aj cieľom skenár terapie není vyliečenie pacienta ani danej choroby, ale skôr jeho naladenie, ak som povedala, že na ten jeho tón, ktorý pre ňu je dôležitý, a aby on rozpoznal proste to, čo má robiť, lebo človek, ak rozpozná, čo má robiť, kto je a kam ide, tak je v rovnováhe a je šťastný a je tvorivý. Hej? Ale niečo ešte mi uniklo, tak mi pomôžte, čo som chcela tým povedať vlastne, že ten most. A že často vlastne ľudia, keď vlastne sa dostávajú do tej svojej rovnováhy, tak oni už nepotrebujú vlastne tie terapeutické postupy, pretože tam vlastne už dochádza k tomu, aj my tak vedieme tých pacientov, že rozpoznávať seba reflexne, keď mi začína byť zle, čo sa vlastne odohralo. A to naozaj, ak to telo natrénujete, tak a dáte ho do rovnováhy, tak to je naozaj schopné. Čiže možno ako v čase Lemúrie, že tam sa už vlastne prístroje nepoužívali a všetko sa vlastne robilo veľa cez tú myseľ, tak ja si myslím, že týmto spôsobom aj niekam kráčame. Čiže ako keby tá skenár technológia je z obdobia Atlantídy a cez to prejdeme potom postupne ako keby naozaj iba do toho seba reflexného spúšťania na uzdravovacích procesov, pretože ak si uvedomím reakciu, tak aj akcia v mojom tele príde. Áno, to ste krásne povedali, ja len pripojím k tomu taká moja poznámka, že de facto my ako také bytosti prechádzame transformáciou a vývojom a
presne v tejto dynamike toho vývoja sa budú odkrývať tieto metódy podľa mňa tiež a budú sa napasovávať na našu úroveň bytia a existencie. A s týmto by som teda pristúpila k malému breaku, malej prestávke a o chvíľočku sme pri vás, milí poslucháči, je to napínavé, je to skvelé a za chvíľočku sa ohlásim. Tak hudba nám dohrala, milí poslucháči, opätovne sme pri vás. Pokračujeme v tejto napínavej téme a rozprávaní. Dávam slovo môjmu hosťovi, pani Natálii Sabovej, aby pokračovala niečo viac o skenere, povedala a mňa veľmi zaujala tá myšlienka, že napríklad na Slovensku vieme, že to je v Bratislave, ale či to máme aj v Čechách alebo niekde v Európskej únii? Nech sa páči. Samozrejme. Ja by som povedala, že nás ešte k Slovensku len poviem to, že my sa snažíme vlastne cez ten projekt Skener Akadémie Slovensko vytvárať sieť, aby sme neboli jediní na Bratislave. Čiže, jak som vám povedala, že máme vyškolených 500-600 rodín, to je na celom území ako keby Slovenska a môžete ich nájsť aj v našej databáze, pretože my sa snažíme vlastne tých ľudí zviditeľňovať a keď niekto potrebuje pomoc, tak na našej mape Slovenska sú krásne už zaznamenaní naši terapeuti, kde sa vlastne môžete obrátiť, pretože sú to ako keby kvalifikovaní a certifikovaní naši pomocníci, kde si vzájomne pomáhame. V Čechách takisto sme sa usnažili, učili sme už tam určitých ľudí a my cestujeme často ako keby do Prahy. Zatiaľ je to takto. Vyzerá, že sa možno už aj v Prahe niečo otvorí. Sú tam vyštudovaní asi zatiaľ 3 ľudia, ktorí fungujú ako domáci skener terapeuti. Teraz sa nám dokonca ozval jeden masér z Brna, ktorý už dávno sa učil a chce veľmi prísť na rekvalifikáciu, pretože skener terapia aj vlastne v čase tohto obdobia, zase poviem toho krásneho 3-ročného, my sme veľmi zmenili metodológiu a prístup k pacientovi, pretože vlastne tieto vírusové ochorenia nám veľmi zmenili imunitnú odpoveď, takže my sme aj veľmi rýchlo adekvátne zmenili prístupy. V Rakúsku je veľmi rozbehnuté. My veľmi spolupracujeme s Viedňou, kde tam je vlastne ako keby ten hlavný taký púč, človek, ktorý vlastne tú celkom technológiu priviedol do Európy, Európskej únie, pretože jeho syn ako 9-mesačný mali autonehodu a došlo k poškodeniu miechy. A oni sa takto vlastne dostali k profesorovi Revenkovi a on ho liečil. Teraz je to veľmi úspešný paraolympionický tenista, a nedá dopustiť na skener terapiu, takže veľa ako aj paraolympionikov a ja som s nimi pracovala, že samozrejme nedalo sa ho postaviť už na nohy, ale veľa funkcií sa obnovilo a dokázal sa hlavne, jak som povedala, že môžeme mať nejaké chronické ochorenie, ale dôležitá je potom tá rovnováha emócií a psychiky, že ten človek proste funguje, ešte by som povedala, lepšie ako niektorí, ktorí máme zdravé nohy a nemáme poškodenú miechu. Čiže je to to, že on sa dostal do tej svojej rovnováhy. Samozrejme Amerika, Anglicko, Nový Zéland, Austrália. Táto metodológia sa snaží proste dostať naozaj do celého sveta a aj vďaka profesorovi Revenkovi a všetkým prívržencom vlastne sa snažili ho pozvať. Dokonca v Afrike viem, že v nemocniciach, v jednej nemocnici majú kúpené 4 skenere, kde pomáhajú deťom z AIDS, čiže sa zlepšuje imunitná odpoveď. Ja som pracovala v Ekvádore, kde som pracovala skener technológiou. Čiže áno, tá tendencia ako keby toho rozmachu je. Samozrejme, nie je to tak jednoduché, asi si nebudeme hovoriť prečo, ale myslím si, že stále je viacej tých vedomých ľudí a viacej možností toho, aby sme aj ostatným ľuďom dokázali priniesť a pomôcť im previbrovať trošku zase do inej úrovne. Áno, je to skvelé, takže milí poslucháči, ja potom pripojím nejaké tiež informácie na konci do archívu, koho by to zaujímalo z našich českých poslucháčov. A
ešte by som sa spýtala, lebo taká ožehavá téma je to tá súčasná situácia, ten vlastne post-efekt, akože ten efekt po tom všetkom, čo sa tu tie 3 roky dialo. Presne ste to už viackrát spomenuli, že je to vlastne doba, ktorá vás veľmi posunula, pretože sa tu ako keby vytriedilo zrno od pliev, že vyšlo najavo, že aké metódy ešte idú v trende a sú spoľahlivé a naozaj dokážu efektívne pomáhať a aké metódy bohužiaľ už prestali fungovať alebo len parciálne. Bola to vlastne taká ako keby skúška nehovorím, že je definitívna a že už nám to, ako sa povie, to zlo odbilo, ale je to veľká výzva. Je to výzva vedieť o takom niečom, že áno, je to metóda, ktorá keď čokoľvek sa takto stane, mohla by zafungovať a mohla by nám pomôcť. Čo poviete k tomuto? Určite. My sme v podstate naozaj kliniku otvárali týždeň potom, ako vlastne sa celé to začalo diať. Čiže my sme naozaj pracovali a máme 3-ročnú skúsenosť veľmi dobrú a efektívnu, že vedelo to pomôcť a pekne zvládnuť aj akutné stavy. Ja môžem povedať sama za seba, že tým, že sme sa stretávali už hneď vtedy, lebo naši pacienti nás prosili o pomoc, takže my sme im vlastne pomáhali, chodili sme ich domov liečiť v ich akutnom stave s dodržianím samozrejme základných hygienických podmienok. A naozaj vtedy ani raz som neochorela na ten COVID a veľmi rýchlo sme vedeli im zvládnuť pomoc s respiračným traktom, s horúčkami. A samozrejme pri mojom vyčerpaní, ja som vlastne prvý COVID dostala vo februári 2021 a to bol taký ťažší, kde som vlastne mala aj obojstranný zápal plúc a naozaj prácou so skenerom raz denne, kde sme trénovali proste ten systém a jedine som si upravila stravu. Naozaj som nedávala žiadne doplnky výživy a jedine strava, to, že sme jedli vývar a pracovali s tým skenerom, som sa za 2,5 týždňa vlastne z toho dostala. Prekonala to aj moja mamka, 84-ročná. Tam som sa trošku bála a tiež musím povedať, že ten aspekt strachu, ktorý nám vlastne vyvolali, ten najviac dokázal skomplikovať ten stav. Nechcem povedať, že ako keby ten vírus nebol nový alebo nerobil vážne veci v tele, áno, ale tá strachová reakcia, ktorá tam bola, lebo sme nikto z nás nevedel, ako budeme reagovať, tak ten strach som si dokonca prežila pri svojej mame, lebo som si povedala, že ja som ja, ale čo moja mama? A tiež vlastne tam som doplnila si aj psychoterapiu zvládnutia svojho strachu a potom vlastne skenár, teda v momente, keď som si ja zvládla svoj strach, tak tá moja mama potom vlastne cez tú skenár terapiu tiež sme ju za ďalších 10 dní dali do poriadku. Takže máme veľmi pekné ako keby skúsenosti aj s psychikou, aj s odpoveďou fyzického tela, aj so zvládnutím stavov. A potom veľmi ako veľa teraz pracujeme, veľa detičiek, ktoré sa narodili v tomto období. Sú určité vlastne ochorenia ako keby špecifické pre centrálny nervový systém, kde ale veľmi sa nezobrazuje, že aj keď tie deti vyzerajú ako keby mierne ako detská mozgová obrna, čiže mierna ischémia, ale na magnetickej rezonancii sa nenachádza, čiže nie je to typická detská mozgová obrna, pretože ako vieme, vlastne tento vírus hlavne nám poškodzuje alebo najviac útočí na drobné kapilárity, najmenšie ako vlásočnice, čiže ako tam nám oni začínajú odumierať a samozrejme, keď nám neprichádza tam výživa v tej malej bunke jednej, tak ten prejav není hneď viditeľný. Čiže preto sa ťažko ako keby diagnostikujú tie veci teraz v našej klasickej medicíne a tá klasická medicína aj hľada nejaký spôsob, lebo nie sú z toho tiež oni nadšení, že nemôžu ako keby pomôcť pacientom. A nám sa vlastne podarilo tým detičkám, lebo oni ako keby majú oneskorený psychomotorický vývoj. Nie každé, ale ja budem hovoriť z tej škály, kde my sa stretávame na tej klinike. A naozaj veľmi rýchlo po 2-3 terapiách nastupuje rýchly ústup vlastne týchto prejavov a dieťa sa začína normálne vyvíjať. Potom vlastne máme aj pacientov starších, že to je taká kategória malé deti a potom starší a u starších ľudí
a hlavne proste ani nielen po prekonaní týchto vírusových ochorení, ale aj po proste ako keby tej imunizácii, tak dochádza vlastne postihnutiu a veľkej bolestivosti kĺbov a svalov. A to je ako keby také rapidná strata proste životaschopnosti a s tým práve tiež u tých pacientov nad 70 rokov, čo ma veľmi milo prekvapilo, že takíto ľudia si vyhľadali nové prístupy a postupy terapeutické a tiež máme veľmi pekné výsledky, že naozaj po nejakých 6-8 terapiách a mesačnej pauze, kedy musia dobehnúť všetky tie chemické reakcie, lebo v podstate tým skenerom sa do tela vlastne dáva ako keby určitý algoritmus uzdravovania, ktorý si ale reguluje váš mozog. My nemôžeme nejakým spôsobom natlačiť alebo prinútiť to telo pracovať, ako my by sme chceli, ale je to ozaj pre mňa veľmi bezpečná metóda. Není manipulatívna, pretože všetko je to o meraní odozvy centrálneho nervového systému a natoľko, nakoľko je pripravený k zmene, toľko algoritmov on dokáže načítať a ten algoritmus sa potom v tom tele algoritmus zmeny chemickej reakcie ešte dobieha 4-6 týždňov. Tak preto hovorím, že v tej pauznej mesačnej, tam sme vlastne odpozorovali u tých pacientov, oni vlastne prišli a boli veľmi spokojní, že samozrejme chronické ich ochorenia v zmysle vysoký krvný tlak, degeneratívne zmeny platničiek, tam sa nič nezmenilo. Ale u nich ten prejav slabosti, že zrazu nemôžu chodiť, nevedia výjsť po schodoch, nemajú chuť do života, to sa všetko vlastne zmenilo. A sú to potom také veľmi pekné stretnutia s týmito ľuďmi, pretože oni boli vlastne ako keby na pokraji toho, že tak teraz ako mám ďalej fungovať a naozaj prichádzajú so správami od lekárov, neurológov, že proste oni nevedia, čo im je a nevedia im pomôcť. Čiže pre nich ako my sme boli ako keby v tomto momente taká posledná šanca, že či sa niečo stane. Takže si predstavte, ako boli oni aj pasívne, ako keby negativisticky naladení, že tak toto už je to posledné, možno mi to ani nepomôže. A naozaj veľakrát tá zmena, u všetkých tých pacientov tá zmena nastala. A potom samozrejme akutné stavy a u dospelých sa veľakrát teraz vyskytujú hlavné kožné reakcie. Tam sa spúšťajú určité ako keby ekzémy a často býva výpotok v osrdcovníku, tiež ako keby bez príčiny a samozrejme nepravidelná menštruácia a určitá forma ako keby neplodnosti. Zase je to, hovorím o tých cievach. A tam sa nám takisto darí proste naozaj naštartovať ten systém. Ja zo svojej diagnostiky, čo som vám spomínala, že robíme teda cez tú Nakataniho diagnostiku, tak tam nám vlastne sme odpozorovali u tých pacientov, že sa jedná o tzv. Ako keby hyperreaktívnu reakciu imunitného systému. A myslím si, že veľký úspech vlastne celého potom zastavenia tých procesov je, že my vlastne nasmerujeme to, aby sa tá hyperreakcia ukľudnila. A potom vlastne už nastáva tá reparácia, lebo to je ako keby ste boli, neviem, vo vysokom napäťovom prúde, no a neviete z toho výjsť, hej, alebo ako keď sa človek chytí prúdu, tak ten prúd ho už nevie pustiť, hej. A to je presne ako keby, že tá imunitná reakcia je presne tak zrýchlená, že ona je neefektívna. Čiže ako keby sa točíte, že robíte hocičo a aj máme pacientov, že idú na tradičnú čínsku medicínu, využívajú bylinky, ale nestačí to. A ako keby jak som povedala, že cez tú elektriku my vlastne oslovíme autoregulačný systém a ten ako keby rozpozná túto nesprávnu imunitnú odpoveď, zmení ju a potom už tá rekonvalescencia, regenerácia už ide normálnym spôsobom. Je to ako moje odpozorovanie. Ďalší lekár vám môže povedať iný pohľad, ale toto nám funguje a to si ja tam viem aj merať vlastne túto hyperreakciu imunity. A tu vidíme, že naozaj sa nám potom vlastne znižuje, až sa dostáva do normy a pacientom začína byť lepšie. Áno. Tu len chcem skočiť do toho, že takto som to presne aj pochopila, ako ste to povedali, že pre niekoho už to nebude platiť. Ak už je v inom štádiu vývoja, v takom, že bol tam nejaký zásah vykonaný a má dôstojne žiť bez bolesti a bez problémov a chce, lebo to je dôležité, lebo jednoducho
To je tak, že ten, kto má, to sa vždy hovorila aj moja stará mama, komu má sviečka dohoreť, tomu dohorí. Áno, to je tak povedané. A keď tento systém tak pracuje, že je pomožené, je tam ten algoritmus, je to tam dané, že vy nemôžete nikomu povedať, že už teda nezomreš, hej. Ak máš zomrieť, zomrieš, ale jednoducho je tam vykonaná tá rovnováha tých tiel a je tam uľavené tomu človeku ako bytosti, aby netrpel. A ak teda sa má vyliečiť, že má dosť síl a má ísť ďalej, tak mu bude extra viacej pomožené, aby to skorej zvládol, aby naštartoval ten svoj vlastne kvalitný, dobrý život, zdravý. Áno. A toto, čo hovoríte, že tá TČMK, tradičná čínska medicína alebo akupunktúra, s tým sa stretávam už teraz aj tu na v Rakúsku, kde som, že vlastne je tam 20-30% odozva a to sú vlastne tieto prípady, lebo to je tá kategória, ktorá je vlastne, by som to tak pomenovala tak veľmi elegantne. Prvá kategória sú ľudia, ktorí sú de facto priamo postihnutí tým trojročným pôsobením. Druhá kategória sú osoby, ktoré sú sekundárne, čiže vlastne sú v rodinách. A tretia sú vlastne celkovo, že nemôžeme byť bez vplyvu, nie sme izolovaní, že jeden človek na nejakom ostrove v Atlantickom oceáne. Čiže vlastne je tu tá interakcia, aj keď chceme, aj keď nechceme. Keď niekto povie, že ja už teraz ani medzi ľudí nechodím, všetci sú nakazení a neviem čo, to sa proste nedá. A treba nás tak chápať, ako človek je sociálny tvor, čiže my sme všetci zodpovední za vibráciu tejto planéty. A nikoho nezaujíma, že tuto sú hen takí onakí a presne čo sa podarilo, že nás rozštepili a že nás vlastne rozvrátili, že rodiny sú rozvrátené, ľudia sú rozvrátení na pracoviskách, medziľudské vzťahy sú úplne v keli, áno, úplne sa to celé zosypalo, áno. My sa potrebujeme stmeliť, potrebujeme sa uvedomiť a začať odznova. Áno, ja môžem ale zase, ja poviem svoj uhol pohľadu, že za tie 3 roky, ako bolo to, áno, bolo to také, že bolo to aj veľmi ako keby konfrontačné na všetkých úrovniach, aj v rodinách. Ale ja mám akože pocit práve tým, aspoň v našej komunite, ktorí už tú skenár terapiu ako keby poznajú, mám pocit, že my sme sa ako keby tak viacej stmelili, združili a nejako to pomohlo viacej k tomu, že sa začali odozdávať informácie. Nerobili sme žiadne ako keby rozdiely a myslím si, že mnoho ľudí, jak ste povedali, že ktorí ešte tu niečo ako keby majú odkráčať napriek svojmu veku a tomu rozhodnutiu, vždy, keď došlo k uvedomeniu, prečo, za čo, tak tam bolo vidno, ako prišla obrovská pomoc z ostatných tiel, ako keby duše, mysle, že to fyzické telo zabralo. A tam, kde nedochádza k uvedomeniu ani k otvoreniu ako keby možností, tak tam naozaj je to, že tam nie je ako keby pomoci. No. Čiže mne to ako prípada, že celé toto bolo o tom, aby nás to všetkých posunulo trošku do inej vibračnej úrovne, uvedomenia si ako keby síly združenia rodiny. Rodiny nemyslím pokrvnej, ale rodiny, ktorí majú nejaký rovnaké zmýšľanie a zámer a naozaj cez túto potom komunitný spôsob žitia sa vibračne vieme vlastne viacej ako keby dostať na tú inú úroveň a lepšie žiť. Čiže môj uhol pohľadu bol taký, že celé to obdobie som vnímala pozitívne, že to prispieva k našej zmene. Takže to je taký môj pohľad. Áno. Myslím, že toto aj našich poslucháčov veľmi teraz zaujalo, čo sme povedali, lebo je to tiež také vysvetlenie, čo sa deje všetko okolo seba. Náhody proste neexistujú. My sa vyvíjame a ideme ďalej, ako sa povie, nedá sa nič robiť. A toto je to dôležité, aby človek si uvedomil, kto je, čo je, prečo tu prišiel a aby sa uvedomil sám seba, tak sa povie. To je to najdôležitejšie. To áno. Takže toto vás ešte poprosím taký sumár, lebo čas letí, to je neuveriteľné.
Ešte takých 5 minút máme a poprosím vás necelých 5 minút, aby ste urobili nejaké rezumé, lebo my asi natočíme ešte 3. diel, všakže? No, ja budem rada. Ak bude záujem, tak ja budem veľmi rada. Určite. A určite touto formou, ako aj rada vyzvem ľudí, ktorí by mali chuť sa učiť, vzdelávať a rozširovať tú našu komunitu. Veľmi radi podporíme a uvítame teda u nás, pretože keď sa vrátim k tomu, čo sme začali, že ten projekt Skener Akadémie Slovensko je práve nielen ako celoslovenský, ale on má byť ako keby celosvetový, kde sa my sa snažíme naozaj ľudí, ktorí aj niekedy sa učili skener terapiu dávno, pred 20 rokmi a potom ako keby išli inou cestou, sa mnohí nám ozývajú a vracajú a idú sa učiť nové technológie, pretože my v podstate naozaj v tej našej škole ako zo mňa sa už naši študenti a moji kolegovia smejú, pretože ja ich stále prepracovávam tie skriptá, pretože si poviem, že to, čo sme sa učili pred 15 rokmi, sa nemôžeme predsa učiť dnes, takže ja ich stále mením, lebo ako som povedala, základom skener terapie je dynamika, takže aj my dynamicky vlastne všetko nové doplňame a snažíme sa vždy najnovšie postupy učiť a podporovať vlastne všetkých tých našich ľudí, ktorí sú s nami v kontakte a vytvárať teda tú sieť. A myslím si, že to, aj keď som povedala vetu, že tá zmena môže nastať a ako keby z tých malých svetielok, ktoré sa snažíme zasvietiť v každom okne, môže potom vlastne nastať tá veľká zmena celosvetovo. Určite. Súhlasím. No, možno ešte na záver by som len tak povedala, lebo tak rýchlo ozaj beží čas, že ešte keď ste sa ma pýtali na tú výhodu skener terapie, je to ako sám, ako lekár, za lekára môžem povedať, že pre mňa je to, že čo ma najviac oslovilo ešte skener terapie, je to, že dokážem proste naozaj zvládnuť akutný stav. Lebo viete, veľakrát my už bežíme k holistickému prístupu až vtedy, keď máme opakujúce sa problémy alebo chronické problémy. A tam ten účinok naozaj potom tých všetkých pomocných metodík je, ale je potom, treba aj ten čas. A skener terapiou my sa snažíme liečiť od narodenia malé deti a rodiny, keď majú k tomu vzťah, že my sa snažíme ich naučiť, že zvládnuť akutný stav, aby sme nemuseli tomu telu vlastne dávať šancu sa dostávať cez adaptáciu do chronického stavu, do kompenzačného. Čiže potom tie uzdravovania idú rýchlo a proste vieme zvládnuť sople, angíny, zápaly močových ciest, bolesti brúška a veľmi rýchlo sa to potom upravuje. A to nie každá ako keby metóda alebo človek, ktorý sa učí tú metódu, za tým si bude stáť. Ale ja si za týmto naozaj stojím, pretože som si zvládla veľa vecí ako pyelonefritídy u malých detí, CRP, kde bolo aj 200, kde sme naozaj ale prácou. Skener terapia je aktívna práca. To je, viete, veľakrát sa rodičia pýtajú, ale keď nebudem brať, viete, majú strach, ja ich chápem, že keď nebudeme brať antibiotika, zvládneme to. Ja hovorím, keď budete pracovať, určite. Skener je ako náhrada antibiotika, len proste musíte pracovať to, čo sme vám povedali a naozaj všetky tieto stavy sme zvládli. A tu vidím aj ten prienik tej vlastne medicíny domácej a medicíny tej klasickej, lebo v podstate všetky vlastne potom laboratórne vyšetrenia, ja si všetko naozaj kontrolujem. Nenechám to len na tú náhodu, že máme začiatočné vyšetrenia, potom pracujeme 3-4 dní v akutnom štádiu, skontrolujeme si. A tá dynamika tam krásne vidno, že bez antibiotík, ako nastáva dynamika zápalových parametrov. A keď už vidíme, že to celé vlastne napreduje k uzdraveniu, tak už potom nemusíte dokončovať tú skener terapiu, lebo telo už je natrénované a tam už len dáme dopomocné, že dopiť čaj, dať ako nejaký bylinkový čaj, oddych a ono sa to už celé ako keby ukončí. Takže za mňa ja ďakujem naozaj to, že som túto technológiu ako stretla, pretože mi hlavne pomohla zvládnuť akutné stavy u detí, kde som nemusela proste to zvládať inou cestou. Takže to by som asi dala ako taký odkaz, že je to pre mňa ako jedna z medicínskych metodík. Super. Tak to by bolo asi, milí poslucháči, k dnešnej časti všetko, lebo čas nie, že ide, ale letí. A
chcela by som veľmi pekne poďakovať môjmu hostovi, pani doktorke Natálii, za to, že prijala opätovne prijala pozvanie na natáčanie ďalšieho dielu. Chcem jej zaželať v jej práci veľa úspechov a veľa zdravia a veľa síl. Ďakujem vám. A ja ďakujem za túto možnosť. A tiež vám prajem teda veľa zdravia a nájdenia rôznych takýchto ľudí, ako som ja, aby sme sa pospájali a spoznali sa vzájomne. Tak, treba sa pekne pospájať a spoločne to dáme, ako sa povie. Takže ďakujem a do skorého počutia. A milí poslucháči, s vami sa lúčim od mikrofónu Slobodného vysielača CS. Majte sa pekne a do skorého počutia zo štúdia Atevy. Pozdravuje Iveta.